25. až 27. apríla vás pozývame na 11. ročník otvorených dverí samosprávy Bratislava pre všetkých. Po symbolickom odpečatení mestských brán na vás čaká bohatý kultúrny program, ktorý pripravili mestské organizácie, galéria, múzeum, zoo či mestské divadlo PO Hviezdoslava. V nedeľu večer sa môžete tešiť aj na svetojurajskú veselicu v priestoroch Starej tržnice. 25. až 27. apríl, to je Bratislava pre všetkých, otvorené dvere samosprávy. Viac informácií na www.bratislava.sk a www.bkiss.sk.